sa rozpamätovám na tie časy, keď som bol veriteľom, ale ešte aj predtým, lebo ja som sa učil vlastne u toho stále spomínaného a ja vždy hovorím, že legendárneho. To nebol prvý, to bol druhý riaditeľ. Na ten prvý bol taký krátky a takú stopu nezanechal, ale Anton Pastyrík, ten teda zanechal skutočne hlbokú stopu a tých 22 rokov, ako spomínal aj pán primátor, ktorý tam viedol to mestské kultúrne stredisko, skutočne to boli také veci. No vtedy sa vlastne Piešťany stali takým druhým centrom kultúry hneď po Bratislave. A tu sa dali základy takým veľkým, napríklad v tých 60. rokoch, to som už myslím spomínal pri otváraní sa tých Piešťanských parkov, ako to boli taká obroda po tom socialistickom realizme prišli tí výtvarníci s takými novými nápadmi a oni sa práve prezentovali tu v Piešťanoch na sope Piešťanských parkov. Takže keď čítate tie staré, nie staré, ale publikácie, životopisy tých najvýznamnejších výtvarníkov, oni tu práve vyšli s tými svojimi novátorskými umeleckými počinmi.